si poslanci čerti vzali, keď ste mi tie 2 roky prešustrovali. Ja by som vám platy vzala, postupne vás lustrovala, aj vás všetkých nakopála. 12 kukávam, víš, a takých vyjebancov tam dávajú hospodárským Arabi, debatujte za 5 minút 12. Nech do piče, ne? Odvolať tých vyjebancov. Presne. A rýpu do oného. Do Fica jebu, však Fico len 2 roky vládne a už to spravil. A tie vyjebanci popredali všetko, ten Potka, Vyhýbkár, Vochter, aj ten ten vyjebanec má kurvisko ženu, tá sa mu kurví. Oni, no. Keho myslíte? Oni. Ústavný klub bol, oni, minister financie. Lebo ako. Kúkam, to je piča, to je bíreš vyjebaný od Zešarica, to taký. No nás, a Šúr Trnávsky som čítal, velice oblíbuje, chodí na trávsky zápas, kúkávať, chuchmavý kokot. Tak aký kandidoval o prezidenta, ne? To nevíte, Jani. No, jak sa volá? Sedá vždycky spolu s Potkanom. To Kuby je tak volá, ako sa volá Hnusák. Karhan, neznáš? A čo Karhan hrá fotbal, ne? Vyjebané. KDH. Kúkam. Čo? No Proste dobrý alebo zlý? Dobrý. My spolu v kostole sedíme, debatujeme, pekne si povyprávame. A už som hovoril, reku, nech to navrhne, on to nemôže navrhnúť. Reku, za 5 minút 12 vôbec neukazoval len tých strašákov tam. Mečár jebal oného Potkana, v nedelu som kúkal. Zurindu? No, toho vyjebanca hnusného. A sluboval vám 300% platy, vám mladým. Ojebal nás. No, a hovorili, a rozumní odborníci nám utekli do zahraničia. Len tento vyjebanec sa tam on byl, Mečárom. Že 200-300% platy budete. A porálne dojebať Hnusáka, Vochtra vyjebaného, len z Majíra tedy. Jak sa volá? Mikloš, do piče. Mikloš, Fero Mikloš. Ten machruje. Vyjebaný. A to vyjebanec. Boha, jak sa volá. To máme menali. Za akú stranu je? Lipší stran vyjebané líbe. Toto reku ukazuje. A baba, aj televízor som buchol na televízor, skončil som. Baba mi nejaký televízor rozbieha. Ješte! Keho budeme potom voliť, keď... Nikého, na čo? Na nič. A niekto musí byť zvolený. A títo penáze, čuješ, vyjebané, ja si nepoznám tí drobné penáze. Čo taká baba vy, 80 ročáky je do obchodu? Čo je vidá, aké šilingy, šilingy, Eura. Čo vy, a ešte sú voláke? Centy. No, vy do piče. Babka včera kúpila na 2 mesáce nákup mlieka, ešte aj toaletný papier, 2 balíčiská donesla, mlieko, cuker lacný, No. Oni, Jogurty. Teska, alebo ktoré piče, kofoly, malinovky, všetko kúpila. A táto piča, tá ide nakupovať tam, aby zvedel. Ona to tu predáva drahší. Áno, aby zvedel. Stará baba, skudera, ktorá je sama, keď nemá dcery, lebo vnúčky, že za autom si behnú na sobotu na nákup do Nitry, lebo do Trnavy, do Bratislavy. Rozumieš? Slovak som, aj Slovak budem, čierne čižmy nosiť budem. Slovak som, aj Slovak budem, čierne čižmy
čišmy nosiť budem. Čierne čišmy